Každodenný stereotyp školského prostredia prerušilo dlho očakávané vypúšťanie meteorologického balóna spolu s rádiosondou. V útorok o 9. hodine do poludnia sa na školskom dvore gymnázia Púchov stretli viacerí zvedaví žiaci z rôznych tried, aby si pozreli let balóna na vlastné oči. Na tomto projekte pracovalo niekoľko mladých ľudí, ktorí sa astronómii venujú už dlhšie a preto vypustenie tohto balóna nebolo pre nich novinkou. S kamarátom sme pozerali na internete stránky ohľadom balónov a objavili sme jednu medzinárodnú súťaž a vlastne sme si povedali, že poďme to vyskúšať, že máme nejaké skúsenosti s tým, tak poďme sa zapojiť. Jednalo sa o tak meteorologický balón, ktorý je vlastne z rovnakého materiálu ako klasické balóniky, ktorý niesol nejaké užitočné zaťaženie, nejaké senzory, ktoré merali nejaké meteorologické údaje a podobné veličiny. Mladí astronómovia venovali príprave tesne pred odletom niekoľko hodín. Pomocou techniky, ktorú vyniesol balón až do výšky 36,6 km, zistili, že ich sonda preletela vzdialenosť 86 km. Napokon sa celá zostava dostala späť na Zem, keď pristála za pomoci padáka v obci Sverepec. Keďže mal ale balón vyletieť do výšky niekoľkých kilometrov, najväčším problémom bolo zohnať peniaze. Nakoniec sa to však organizátorom podarilo. Nevedeli sme, kde zohnať peniaze, tak nás napadlo osloviť rodičovskú radu tu na gymnáziu, ale bohužiaľ teda tá odmietla tento projekt. No a potom pán riaditeľ objavil, že Raiffeisen banka ponúka pre skupinu ľudí, ktorá si založí svoj vlastný projekt a v prípade, že sa im teda podarí vyhrať až 1000 eur, tak sme si povedali, že ten projekt do rok odložíme a skúsime to na rok. Tento pokus ale neslúžil len na astronomické účely. Mal totiž aj inú myšlienku. Oslavu okrúhleho jubilea od založenia školy. Celé sa to volalo Octoloon 1900, vlastne tu aj na tejto sonde to je, 1948 až 2018 a vlastne tým, že sa to rok posunulo, tak to tak pekne vyšlo zrovna na 70. výročie založenia školy. Z nameraných údajov sa postupne budú tvoriť grafy a budú sa v nich prípadne hľadať nejaké zaujímavé veličiny, nejaké zaujímavé zlomy. Vypustenie balóna patrí nepochybne k najväčším úspechom gymnázia. Veríme, že organizátori sú spokojní s celým priebehom tohto projektu a držíme im palce aj do budúcnosti. Šimon Gabčo, Študentská televízia.